Dobrý deň. Z toho aj ondí toto. Aha, Z toho máš veľa. ty kokos asi tak, iba tak sa mi krúčila hlava. Ahojte, ako sa máte? Máte pekné balóniky. A čo, už nič? Také slabé hélium. Ale prvýkrát sa mi dane zatočila hlava. Ty poďal šliť? Nie, to horľavé. No, takže som tu znova. Pekný opasok. Dačo vy myslíte, čo budem vraveť, nie? Endetiki, dva špendlíky. Daj sa. Ale tak rýchlo. Endetiki, dva špendlíky, vyletia cez elektriky. No a čo, nech sa dívajú, veď je tu kus randy a čo má byť. Dobrý deň, vitajte v Tisovci, meste Hélia. Počkaj, ak sa to spieva? Hej, Denisu zavoláš. Tu je vítr, ale všechny jdeme den. To je vranej den, šmoulu. To balón. No dobre, prvý balónik by už bol. Som zvedavý, čo urobia ďalšie dva. Počúvaj, tu máš krát. Sa z toho. Co? To je víno z boku, že ty ide hore. Čo? A už nič. A tak... Nie, to čo? We are the champions, my friends. Dum, dum. Kam sa na mňa hlavu, ja mám dobrú babu. V škole nemám nerváky, posiela mi ťaháky. Zišli sme sa tu tento krásny deň pred základnou školou doktora Vladimíra Klementisa, aby sme si zaspomínali na šmolkov. Juhu! A teraz? Dobrý deň, výsledok byl potvrden. Bo ten zelený je už žiadny malý. A čo má byť teraz? No tak povedz mi to ty, keď sa mi krúte hlavou. Inak vidno normálne, keď som sa tak pozeral, bolo vidno normálne aj zúznuto. To si. Toto by som nemohol do seba dýchať, som smog padol. Ja tak normálne. A tak normálne. Ale ja by si bol Ahoj, Duco, čo robíš? Prečo? Jaj, tak poďme na chatu. Dobre? Poďme sem domov. Kedy ideme na chatu, Ducko? Neviem. Čo vravíš? Nepočujem ťa. Hlasnejší, vrav. Čo? Jak už hlasnejší, lebo ťa tu nie je dobre počuť, je to vydýchaný vzduch. A jak to helium? Skade vieš, že máme helium? Prídi sem a budeš mať veľa hélia. Kopu. Presne tak, prídi sem. Fajn. Dobre, tak macháte, hej? Dobre. Dobre, čau. Počkaj. To vedel som bol. Posledné ľudí tu pomrieť. Ahojte, ako sa máte? Dobre.
Varala. Ja się to kręcała. Ty kurwa. Można balon jechać. Jo, už to. Počkaj. Dobra, teraz ty. Ty kokos, to sa nedá. Na.